Hej, môže spôvať. Ešte mám, počkaj, je tam také auto. To pribúdaj. Ne, často sa pohodne toto. Tam ideme. Ale mám iba 4 minúty za auto. Musíš dúskať na to. Ale neviem, či mám udělat to. Jednotka. Airko si chcel. Airko, a viem, že tam je Airko. Tak, hej. Piči, tam je krásný zvuk. Poď. Jednotka. No, Airko. Počkaj, ide auto. No, choď. Počkaj, kade ideš doslovne? Tam sa otočíš okolo. Až tam. Tu. Ale normálne, tam tiež ideme dobře. A pôjdeme, a tam, ale tam okolo Bily musíme ísť. Či cez Kolejnice prebehneme, toľko. Máš tu vodiček aspoň od motorky. Čo? Ani papier od auta nemáme, hej. Koľký si galón dáme dole? Ty. More. Ja som tu, Dobrý si, počkaj. Zapni to radio, keď chceš. Ja nemôžem chodiť. Môžeš, ty si pán. Sekund, ešte musíš dojsť do posledných zapietať. Zastavíš na stanici, ideme toľko z Sklenice? Či ideš kolo Biliáš? Počkaj, ide auto. Hej? Aha, nie, dobre, môžeš ísť. Zase na podlahe. Dobre, spomáľ. Stovka. Aha, toto ide auto.